Roháčom kráľujú mohutné končiare ostrého Roháča a plačlivého. Pálená dolina, parkovisko. Ďalej Volovca, Rákoňa, Trochkôb, Baníkova, Skriniarok, Salatina a Brestovej. Aj Váčik tu chodí, asi v patliačke. Jak nemám obrátku kolem krku, tak na Príslovu, a jak som chodila, tam tak vystoupal tak mráček. Spolu tvoria typickú vysokohorskú skupinu s dokonale vyvinutými glaciálnymi formami. Ich najvyššie štíty vytvárajú nerozlučnú dvojicu štihlých skalnatých vrchov, ktoré sa podobajú dvom čertovým rohom a azda aj preto dostali toto výstižné pomenovanie. Roháče ležia v západnej časti západných Tatier, obklopené zo severu Osobitou a z juhu Sivým vrchom a Liptovskými Tatrami. Západným smerom leží Zuberská brázda, podcelok Podtatranskej brázdy východný okraj vymedzuje štátna hranica. Od vrchnej časti lyžiarskeho vleku začneme stúpať na predný Salatín, odkiaľ napravo pozrieme na Brestovu a budeme pokračovať na hlavný hrebeň Salatína. Dnes je našim cieľom Pachoľa, vrch vysoký 2167 metrov nad morom. To niektorí... Tak, hrebienok a budeme stúpať na Salatín. Sama kosodrvina, tu sa v zime lyžujeme. Pachoľu. A týmto hrebeňom ešte musíme vystúpať. Katka je pod hrotom Oštepa. A takto ešte budeme stúpať. Tento hrebeň sme prešli. A mne už ukazujú hodinky, že za 3 hodiny mi skolabujú. Fakt? Po spálenej nás čaká náročný úsek Skriniarok, ktorý zvládneme, dúfam, bez problémov. Nešiel neviem ktorý, lebo že to... Šumieku? No. To už do posledný kopec, Tak Pachoľa, prudké stúpanie, ale potom zmehneme len do Baníkového sedla. Budeme rušať, tam už vidieť bosa. Krásne. Tak sme nejakých 80 vyškových na vrchol Pacholí. Pachoľa 2180. Chodník, ktorý je zakázaný.
Záver našej cesty. Prichádzame k parkovisku. Dnešný deň zhodnotíme.